Nachádzame sa v mestskej plavarni v Trebišove, kde prebieha základný plavecký výcvikový kurz, ktorého sa zúčastňujú všetky prvé ročníky pôvodnej školy Sečovciach na Kolárovej ulici. Je strašne veľa detí, ktorí tu prídu na ten plavecký výcvikový kurz a nevedia poriadne plávať. Podľa náročnosti máme skupinu plavcov, potom máme skupinku, kde sú vlastne nejakí tí slabší plavci, potom tá posledná skupinka, ktorým venujeme najviac pozornosti, aby tí žiaci sa naozaj nebali ísť do tej vody. Tento plavecký výcvik ma naučil rôzne štýly plávania, ako je napríklad crawl a prsia. Určite tento plavecký výcvik mi zlepšil moje schopnosti plávania. Zistila som, že od nás aj zo školy dievčatá sú veľmi v pohode. Spoznala som aj nových učiteľov a obľúbila som si ich. Som si vylepšila svoje techniky plávania, v ktorých som bola možno trošku neistá. Nabrala som menšie sebavedomie a myslím si, že nám to veľmi pomôže aj na prijímacích konaniach v budúcom štúdiu. Z nášho pohľadu učiteľov, pedagógov si myslím, že má to obrovský význam táto športová akcia na našej škole.